Rozpad identity alebo kolaps osobnosti, absencia ja je veľmi zaujímavý stav, ktorý je veľmi ťažko uchopiť do slov, pretože slovami nemožno opísať v skutočnosti to, čo sa udeje, napriek tomu, že je to veľmi prirodzené, napriek tomu, že je to niečo veľmi obyčajné, veľmi prirodzené, napriek tomu však doslov neuchopiteľné. Je to niečo, nie je to o tom, že o dosiahnutí niečoho alebo o urobení niečoho, čo nás tam dostane, ale je to jednoducho absolútne prevratná zmena vo vnímaní, absolútne prevratná zmena vo vnímania reality ako takej a vo vnímaní toho, čo je. Pretože rozpadom osobnosti, rozpadom identity ostáva len čistá bezprostrednosť toho, čo je. Ostáva len to, čo je. Ostáva len toto, čo sa deje. Čistá bezprostrednosť toho, čo je, a to sú asi slová, ktoré to najlepšie a najbližšie vystihujú. Rozpadom osobností sa všetko stáva jedným a neostáva tu ani jedna jediná oddelená vec, hoci to vnímanie cez to iluzórne ja môže pokračovať, ale naďalej vnímame vlastne to, čo sa deje, ale ten vnem je úplne iný, pretože je tam úplne iný vhľad celistvosti, jednoty, všetkého, čo je. Čiže deje sa to, čo sa deje, a to je všetko, čo sa deje. Je to všetko a zároveň nič. Je to počutie zvukov, je to sedenie, je to priestor v nem tejto miestnosti, pes, ktorý sedí za mnou, ale je len toto, čo sa deje. Je len toto, čo je vnímané, je len toto, čo je prežívané. Nie je nič tam ďalej za hranice tohto vnímania. Je len toto, čo sa deje. Je len toto, čo je momentálne v tejto chvíli, v tomto teraz, vnímané cez zmyslové vnemy, cez zrak, sluch a tak ďalej a tak ďalej. Je len tento prežitok, ktorý sa deje teraz. A rozpadom osobnosti prišiel aj úplne iný pohľad na to, že nikto a nič tu nie je, alebo ten skutočný pohľad a vnem toho, že nikto a nič tu nie je, ktorý všetci veľmi dobre poznáme a 1000-krát je opakovaný, že realita je ilúzia, mája, že nikto a nič tu nie je, ale rozkladom identity a osobnosti naozaj prichádza plný vnem a plné prežitie toho, čo by sme mohli takto opísať, že nikto a nič tu nie je, pretože úplne zaniká stotožnenie s ja, úplne zaniká stotožnenie s osobnosťou. A v skutočnosti, keď ideme dovnútra, do hmoty, keď ideme do akejkoľvek hmoty a aj do hmoty nášho tela, pretože ja, osobnosť a identita sú veľmi viazané na telo, sú veľmi viazané na vnem nášho tela. Radi vlastne poukazujeme, ja rado poukazuje na miesto, na nejaký pomyselný stred nášho tela, že toto je ja, toto som ja som, je vlastne vnem tej identity a osobnosti. A keď ideme ale do skutočnej podstaty hmoty,
tak ako dnes už to dokazuje aj kvantová fyzika, keď ideme do základných stavebných prvkov hmoty, atómov, častíc, kvarkov, hlbšie, zistíme, vlastne kvantová fyzika už preukázala, že vo vnútri nič nie je, nič tam nie je. Sú tam vlny, sú tam energetické vlny alebo vlny pravdepodobnosti toho, čo z tej energie môže vzniknúť takzvaným kolapsom funkcie kvantovej vlny. A zistíme, že naozaj tu nič nie je. Zistíme, že tu nie je ani telo a že tu nie je ani žiadna hmota a že celý vnem, celý prežitok tejto reality je skladaný vnemom vedomia z toho, čo je prežívané. Je skladaný obraz, je skladaný zvuk, ktorý je premietaný ako sen. Je premietaný ako sen, je premietaný ako film. Je ako film a na pozadí všetkého je len energia. Energia, ktorá môže naberať akúkoľvek formu, ktorá sa môže javiť, prejavovať, vynárať z ničoho do absolútne ľubovoľného tvaru, ľubovoľnej formy, tela, stoličky, auta, stromu, čohokoľvek. Je to energia vynárajúca sa, alebo je to niečo, čokoľvek, vynárajúce sa z ničoho. Je to forma vynárajúca sa z ničoho. Je to energia naberajúca formu, ktorá sa vynára z ničoho. A zároveň je to to, čo sa deje. Zároveň je to to, čo sa odohráva, čo je prežívané. Táto energia je neobmedzená, absolútne divoká a živá. A je to absolútna živosť a divokosť, není ju možné nejako spútať, ničím riadiť. A prejavuje sa absolútne neobmedzene a absolútne slobodne. A je to to, čo sa deje. Tá energia je tvár, forma, hmota vynárajúca sa z ničoho. A to je to, čo pozorujeme. To je to, čo je pozorované. To je to, čo sa deje. A je tu vnem, je tu iluzórny vnem toho, že je tu telo. Telo, ktoré tu vlastne nie je. Telo, ktoré tu vlastne nie je. A v tom tele, ktoré tu nie je, čo je potvrdené už aj fyzikou, v tom tele, ktoré tu nie je, vznikne v určitom okamihu života veľmi silný vnem osobnosti, veľmi silný vnem ja alebo identity. Čiže v tele, v iluzórnom prežitku tela vzniká stotožnenie s týmto telom a vzniká ja. A toto ja, ktoré si teda myslí, že je skutočnou osobou, je stotožnené s telom, čiže má telo, stretáva iné tela, ktoré sú podobne stotožnené so sebou, ktoré podobne prežívajú tento vnem ja, osobnosti, identity, každý je iný. Vzniká veľmi silné stotožnenie s osobnosťou, veľmi silné stotožnenie s identitou, čiže ja som skutočná osoba, ktorá žije skutočný život, ktorá žije v skutočnom svete, ktorý je plný nejakých objektov, ktoré pozorujem, ktoré sú odo mňa zároveň oddelené. Čiže celá tá realita, celý ten vnem vlastne toho, čo zažívam, sa javí veľmi skutočný a veľmi reálny. Pretože to telo je absolútne to telo, ktoré tu nie je úžasné rozhranie, cez ktoré ten vnem sa javí byť veľmi skutočný. Ten sen sa javí byť veľmi skutočný. Ten život prežívaný
iluzórny, tá mája sa javí byť veľmi skutočná. Kvantová fyzika dokonca popísala aj, alebo existuje jednotka v kvantovej fyzike, ktorá popisuje ten individuálny prežitok, pocit toho, čo je prežívané, nazýva sa kvália. A sú to práve kvália, ktoré popisujú ten vnem tej reality cez to rozhranie toho tela. Zároveň tieto kvália alebo tieto kvantové, táto kvantová identifikácia toho pocitu je veľmi individuálna. Čiže prežitok každého jedného individuálneho ja, osobnosti, identity je veľmi individuálny. Čiže vzniká veľmi silné presvedčenie o tom, že som skutočná osoba. Tým, že som skutočná osoba, vzniká presvedčenie o tom, že existuje príbeh môjho života. Čiže som skutočná osoba, mám príbeh svojho života. Narodil som sa, budem žiť nejaký život, niečo tam prežijem a nakoniec zomriem. Čiže je tu veľmi silné presvedčenie, že osoba prežíva osobný príbeh. Ďalej je tu veľmi silné presvedčenie, že táto osobnosť, identita alebo ja má osobnú vôľu alebo slobodnú vôľu a môže sa rozhodovať vo svojom živote, môže činiť rozhodnutia, môže činiť voľby, môže si vyberať, môže riadiť svoj život, môže riadiť svoj príbeh, môže v ňom uskutočňovať voľby. A keďže môžem robiť rozhodnutia, keďže môžem sa rozhodovať robiť voľby, je tu ďalšie veľmi silné presvedčenie o tom, že keď niečo urobím, keď sa nejako rozhodnem, bude to mať nejaký následok, o ktorom som presvedčený, že som spôsobil ja svojim rozhodnutím. Čiže keď urobím nejakú akciu, nastane reakcia, nastane konsekvencia a s tým automaticky vzniká veľmi silný, veľmi presvedčivý pocit viny aj pri veľmi detailných rozhodnutiach a pochybnosti o tom, že sme to mohli urobiť inak. Čiže a s tým prichádza spojené veľmi silný pocit nenaplnenosti, nespokojnosti a nenaplnenia. Čiže máme osobnosť, ktorá žije v skutočnom svete, má slobodnú vôľu, môže sa rozhodovať, môže robiť voľby, čiže žije určitý príbeh, ktorý má určitý dej, ktorý sa pohybuje od bodu A do bodu B, ktorý má určitú dynamiku, určitú dramatičnosť, čiže je tu stotožnenie s príbehom, ktorý má svoj význam a ktorý má svoj účel. A keďže ideme z bodu A do bodu B, tak ďalší veľmi silný vnem, ktorý podporuje vlastne ten prežitok alebo vnem, alebo to stotožnenie s osobnosťou a s identitou je, že som na ceste. A zároveň vzniká ilúzia času. Zároveň vzniká veľmi silná ilúzia času, pretože máme pocit, že náš život sa vyvíja od bodu narodenia do bodu smrti a jednotlivé okamihy, ktoré sú prežívané teraz, jednotlivý každý jeden okamih vytvára ilúziu plynutia času. Ďalší a veľmi dôležitý vnem je oddelenosť. Je oddelenosť ja od všetkého, od absolútne všetkého, čo sa navôkol javí, že je, od všetkého, čo sa deje. To znamená od všetkých osôb, od všetkých predmetov, od všetkých objektov, od všetkého, čo je okolo nás. A táto ilúzia oddelenosti alebo tento vnem oddelenosti je veľmi príznačný len vlastne pre človeka. Zvieratá vôbec nemajú takýto vnem oddelenosti alebo nezažívajú vlastne takýto vnem oddelenosti. Ak by ho zažívali, tak okamžite by u nich vznikla potreba nejakého
spirituálneho rozvoja a hľadania jednoty, hľadania toho splynutia s jednotou, pretože ten vnem oddelenosti je niekde vo vnútri veľmi hlboko neuspokojivý a neustále nás núti hľadať. A to je práve okamih, kde v tom príbehu a v tom stotožnení s ja, som, s identitou, s ja, začneme hľadať. Kde vzniká hľadač? Kde vzniká ten, kto hľadá? Pretože ten vnem oddelenosti je vlastne totožný s našim pocitom neúplnosti alebo toho, že niečo v našom živote chýba, toho, že musí tu byť niečo viac. Proste ten pocit toho neuspokojenia je veľmi silný a v tomto momente vzniká hľadač, v tomto momente vzniká ten, kto začína hľadať vyšší zmysel, ten, kto začína vlastne hľadať tú jednotu. Problém je však ten, že ju začína hľadať von, začína ju hľadať v tom, čo je od neho oddelené a tam ju nikdy nemôže nájsť. A tak začína zarábať peniaze, začína hľadať vo vzťahoch, začína hľadať v hmote, začína uspokojovať ten pocit oddelenosti alebo hľadať to naplnenie, to spojenie von, kde ho ale nie je možné nájsť. A až všetko vyskúša vlastne v tej hmote, ďalšie, čo prichádza, tak je spiritualita, začína hľadať v spiritualite, začína hľadať učenia, prejde všetky metódy, hľadá si učiteľov, majstrov, učenia, náboženstva. Všetky náboženstva vznikli vlastne z tohto pocitu oddelenosti a z toho tlaku a nutnosti a z toho vnútorného tlaku hľadania, toho naplnenia. Ale samozrejme nepríde to ani odtiaľ. A to, kde príde ten pocit domova, to, kde príde to skutočné doma, to, kde príde to splynutie a zároveň vnem toho, že absolútne všetko, čo je pozorované, absolútne všetko, čo je prežívané, je absolútne živým a divokým prejavom toho, čo je, tej energie, ktorá je neprejavená. Prichádza ten pocit rozpadu toho vnemu ja, ktorý je lokalizovaný alebo spojený s telom, prichádza absolútny rozklad stotožnenia sa so všetkým, čo je pokladané za ja som, čo je pokladané za moje. S rozkladom osobnosti absolútne zaniká ja a ty a zaniká moje, čokoľvek moje, pretože čokoľvek, čo je považované za moje, je považované za vlastníctvo, ktoré si neustále vlastne tá identita a tá osobnosť privlastňuje a zosobňuje a vytvára si k tomu neustále nejaký vzťah. Rozkladom osobnosti toto všetko zaniká. Je len to, čo je. Neexistuje k tomu žiadny vzťah, pretože už tu nie je nikto, kto by mal vzťah k tomu, čo je.
Neexistuje nikto, kto by sa k tomu mohol vzťahovať a neexistuje nič, k čomu je možné sa vzťahovať, lebo všetko je to, čo je a všetko je celistvosť. Všetko je jednota. Všetko je to, čo sa neustále prejavuje. Všetko je to, čo sa neustále deje. V nekonečnom teraz. V nekonečnom teraz. A ďalší veľmi silný prežitok a vnem, ktorý prichádza rozkladom osobnosti a rozkladom vlastne aj toho iluzórneho plynutia času, je naozaj hlboké a skutočné pochopenie významu teraz, pretože naozaj sa deje len to, čo je teraz, v tejto chvíli, a nie je možné dokázať nič z toho, čo sa javí ako minulosť, a nie je možné, neexistuje nič z toho, čo sa javí ako budúcnosť. Budúcnosť je myšlienka, ktorá sa deje, a minulosť je spomienka, ktorá sa deje, ale neexistuje spôsob, akým je možné preukázať, dokázať, že tá minulosť bola, pretože je len toto, čo sa deje. Je len toto, čo je teraz. Je len teraz. A všetko sa deje naraz, v nekonečnom teraz. Je to absolútne mind-blowing, ako sa povie v angličtine. Je to skvelé slovo, ktoré to absolútne vystihuje. Ale s tým vlastne opadá akákoľvek obava, akákoľvek úzkosť, akákoľvek obava, pretože akákoľvek budúcnosť je len myšlienka, ktorá sa deje. Zároveň to, čo opadá ako prvé, je stotožnenie s osobnosťou, s príbehom, ale ešte je tu veľmi silný vnem ako keby toho tela, ale postupne prichádza aj rozpad stotožnenia s tým telom, ktoré tu vlastne nie je. Pretože ak hlboko prežijeme ten vnem toho, že to telo tu nie je, tak potom nemôže byť žiadna choroba. Ak tu nie je telo, nie je tu choroba. Ak tu nie je telo, nie je tu bolesť. Ak tu nie je telo, nie je tu akákoľvek nepríjemnosť spojená s telom. Čiže ak aj prichádza, je prežívaná, je tu vnem bolesti, je to, čo sa deje a je prežívané cez naše zmysly a je vytvárané ako vnem vo vedomí, pretože telo nie je skutočné, telo tu nie je. Ak tu nie je telo, nie je tu problém s telom. Ak tu nie je telo, nie je tu choroba. Ja sa domnievam, že práve všetky tie zázračné vyliečenia, kedy zo dňa na deň z toho tela naozaj zmizli nádory alebo zmizli nevyliečiteľné diagnózy, prišli s týmto silným uvedomením a zároveň s týmto absolútnym rozkladom, so zmenou perspektívy, s rozkladom vnímania, stotožnenia sa s telom a
s tým úplným rozpadom ja lokalizovaného v tele, ja spojeného s telom. Tiež sa domnievam, že ľudia, ktorí nepríjmajú napríklad stravu, tak výživu v tej fyzickej forme, tak je to možné práve vďaka tomuto hlbokému vnemu, že túto telo nie je tomu ukončeniu, tomu rozkladu, rozpadu toho vnemu tela, tej identifikácie vlastne s telom. A to, ako môže nastať tento vnem jednoty alebo neduality bytia, toho bytia všetkého, čo je, toho, čo je, nie je možné nejako dosiahnuť a nie je to možné opísať, nie je to možné odovzdať. Práve naopak, nie je možné to dosiahnuť urobením niečoho, pretože je tu veľmi silná ilúzia, že je to niečo, čo dosahujeme. Že je to nejaký stav, ktorý dosahujeme, alebo že je to nejaký stav, ktorému sa potrebujeme dopracovať, ale práve naopak je to len zmena vnímania toho, že je to tu stále prítomné a vždy to prítomné bolo. Práve preto je to aj tak veľmi ťažko opísateľné, pretože je to veľmi prirodzené, veľmi obyčajné, veľmi jednoduché, ale zároveň extrémne prevratné, extrémne iné. Je to úplne neopísateľne nový vnem vnímania, nový spôsob vnímania, nová perspektíva vnímania. Kedykoľvek je možné prehliadnuť, kedykoľvek je možné prehliadnuť identitu, prehliadnuť osobnosť. Kedykoľvek môže prísť tento kolaps. Kedykoľvek môže nastať tá neprítomnosť ja, prísť zrazu ten vnem neprítomnosti ja. A tým kľúčom je odovzdávanie a púšťanie toho, čo je, odovzdávanie a púšťanie stotožnenia s čímkoľvek. Stotožnenia s ja, stotožnenia s osobnosťou, stotožnenia s príbehom, stotožnenia s minulosťou, s budúcnosťou, s časom, so svojou cestou, so svojím príbehom, s osobnou dôležitosťou. S príbehom ako takým. Kedykoľvek môže nastať tento kolaps a tento rozklad. Je prehliadnutý sen. Je prehliadnutý film. Je prehliadnutá ilúzia času. Ilúzia toho, čo iluzórne bolo a toho, čo iluzórne bude.
Nie je možné uchopiť, čo bude, čo bude. Nie je možné uchopiť, čo bude, pretože je to absolútne divoké a živé a je len to, čo je v každom okamihu a nemôžeme vedieť vlastne ten vnem toho, že sa zajtra zobudím a že tu bude nejaký dej, že bude pokračovať tento príbeh, že to bude tento istý príbeh. Nie je možné, nie je tu tá istota. Je len to, čo je teraz. Je len to, čo je teraz. Je len to, čo sa deje. A je to absolútne uvoľnenie, absolútna sloboda, absolútna prítomnosť a nádherná živosť a radosť z toho, čo je. Prichádza obrovská radosť a s tým, čo môžeme zažívať. Prichádza obrovská radosť z každého jedného okamihu. A zároveň nepripútanosť. Nepripútanosť k tomu, čo je. Nevzťahovanie sa k tomu, čo je. Nepripútanosť k danej chvíli, k danému stavu, k danému miestu. Je len radosť z miesta, radosť zo stavu, radosť z toho, čo sa deje. Radosť toho, čo môže byť prežívané, zažívané, vnímané. Prítomnosť. Prítomnosť všetkého, čo je, všetkého, čo sa deje.